keď stále máme odborne spôsobilú osobu pre projektovanie požiarnej bezpečných stavieb, ktorá má názov špecialista požiarnej ochrany. Je to dôležité aj z hľadiska kvality prípravy, pretože ten systém celoživotného vzdelávania v podstate neexistuje u špecialistov požiarnej ochrany, aby mohli byť skutočne zodpovední za to, čo projektujú, čiže musia byť aj chránení nejakým spôsobom, to znamená, že aj poistení a tak ďalej. A toto všetko umožňuje vlastne členstvo v komore stavebných inžinierov. Aby sme mali všetkých, ktorí projektujú a ktorí riešia protipožiarnú bezpečnosť stavby pod Slovenskou komorou stavebných inžinierov, pod SKSI. Ten budúci už nie špecialista, ale autorizovaný inžinier má mať vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, čiže úplné vysokoškolské vzdelanie technického, samozrejme, technického smeru. Toto nám posúva práve nový stavebný zákon, ktorý už hovorí, že špecialista požiarnej ochrany bude musieť vydávať aj projekt skutočného vyhotovenia. A keď to nezapracujeme a neaktualizujeme v dokumente, nejakom vzdelávacom dokumente, čo oni majú vedieť, no tak sa za 20 rokov nemôžu nič nové naučiť. Už máme napríklad Žilinskú univerzitu, ktorá má pripravený jeden študijný odbor a napríklad Zvolenskú univerzitu, ktorá je pred touto akreditáciou. Dobre, vrátime sa teda k tomu, že čo to znamená pre našich špecialistov požiarnej ochrany. Musia sa vrátiť naspäť do školy? No, toto sú kritériá, ktoré musí spĺňať nový autorizovaný inžinier. Mám za to, že aj naša asociácia, tak ako aj Hasičský záchranný zbor, má záujem o permanentné zlepšovanie. A čo sa týka projektu skutočného vyhotovenia, no tak pre špecialistu jedinú možnosť, ktorú ja vidím, je použitie osvedčenia požiarnej konštrukcie.